Už vyše dve desaťročia si každoročne 1. decembra pripomíname Svetový deň boja proti AIDS. Toto zákerné ochorenie patrí dlhodobo medzi 10 hlavných príčin úmrtia vo svete. Celoslovenskú kampaň pod názvom Červené stužky, ktorú organizuje Svetová zdravotnícka organizácia, už po 7. raz podporila základná škola na Školskej ulici v Holíči. V rámci súvisiacich aktivít žiacky dobrovoľníci pod vedením učiteľky Emílie Krištofíkovej vyšli do ulíc, aby upozornili ľudí na problém AIDS. Červenú stužku ako symbol kampane zameranej na boj proti tomuto smrteľnému ochoreniu priplína odev náhodným okoloidúcim v uliciach mesta. S rovnakým cieľom zavítali aj na mestský úrad. Ako každoročne ich vo svojej pracovni prijal primátor Zdenko Čambal. Ocenil aktivitu pedagógov i žiakov a ich snahu informovať verejnosť o problematike AIDS, o jej šírení a najmä prevencii. Školáci odovzdali symbolickú stužku aj niektorým ďalším zamestnancom mestského úradu a s rovnakým poslaním navštívili tiež ďalšie inštitúcie v meste.